Ružomberok počas septembra hostil finále slovenského pohára v cyklotriale. Preteky k nám pritiahli desiatky slovenských i zahraničných jazdcov. Ak si myslíte, že frajeriny na dvoch kolesách sú len pre mladých, vyvedieme vás z omylu. Odraz, výskok, dosadnutie a pokračujeme v jazde. Takto vyzerá cyklotriál v praxi. Šport, ktorý si vyžaduje dokonalé ovládanie bicykla i vlastného tela. Schopnosť odhadnúť moment odrazu, prekonať prekážku, udržať pritom rovnováhu, nespadnúť ani sa nedotknúť nohou zeme. Pre mňa je ideálna trať, keď je pestrá, keď tam nie je rovnaká technika. Sú prekážky, kde máte 6 výskokov, v podstate rovnakých, jazdec ide hore, dole, hore, dole, hore, dole. Mne osobne sa to nepáči. Takže za mňa je ideálna trať, ak to má akoby všetko, čo ten cyklotriál ponúka. Aj výskoky, aj rovnováhu, nejaké technické pasáže. Hovorí majsterka sveta z roku 2002, ktorá trate v jednotlivých súťažných sekciách osobne pripravovala. Jazdcov mali poriadne preveriť, no nesmeli byť ani príliš ťažké, ani príliš ľahké. Každá prekážka musela byť zjazdná pre všetky vekové kategórie. Trate si ich autorka aj osobne odskúšala. Je náročnejšie teda stavať trate alebo pretekať podľa vás? Dobrá otázka. Pretekanie v mojom veku už je naozaj čisto zábava a je to s tým, že idem si to užiť. Takže snažím sa to pretekanie brať naozaj čisto ako zábavu. A stavať trať, tak vlastne to sú tiež už dlhoročné skúsenosti. Nehovorím, že to je jednoduché, ale v podstate tým, že máme ako tým naozaj niekoľkoročné skúsenosti, tak myslím, že ako vieme tú trať postaviť. Úlohou pretekárov bolo prejsť jednotlivé sekcie v stanovenom časovom limite bez dotyku zeme. Ako je už zrejme jasné, dôležitá nebola len fyzická príprava. V mnohých momentoch mala rozhodujúce slovo psychika. Aj veľa. Máme takých kamarátov, čo jazdia perfektne na tréningu, skvelo a prídu na preteky a vypnú vypínač a hotovo. Psychika, hlava začne robiť a neprejdú veci, ktoré bežne prejdú. Priznáva jeden z pretekárov, ktorý je tiež príkladom toho, že začať s cyklotriálom nie je nikdy neskoro. Niekdajší motorkár presedlal na špeciálny bicykel len pred 3 rokmi. Ad1 to mám za domom, také možnosti jazdenia a je to, keď som z tej motorky prešiel aspoň niečo, robiť, hýbať sa, tak cyklotriál. Je to úžasné na stabilitu aj na hlavu. 10. Svoje jazdecké zručnosti predviedli v tunajšom triál parku pretekári rôznych vekových skupín, od 6-ročných detí až po dospelých eliťákov a kategóriu Masters. Tešíme sa z medzinárodnej účasti, máme aj Poliakov medzi nami. No a tá účasť je taká štandardná, okolo 44 jazdcov. Najviac sa darilo pretekárom z Podtatier z Trial Bike Trial klubu Poprad, ktorí získali najviac medailových umiestnení. Preteky boli 5. finálovým kolom slovenského pohára, ktorý mal v našom meste zastávku po veľmi dlhom čase. Preteky tohto charakteru v Ružomberku sa nekonali niekoľko desiatok rokov, čiže toto je veľmi výnimočná udalosť pre Ružomberok a ja som veľmi rád, že sme tu. Preteky sa uskutočnili 20. septembra. Hlavným organizátorom bol cyklotriál Ružomberok.